Vážené dámy, vážení páni, ja vás všetkých vítam v sále Slovenského zákona. Som veľmi rada, že ste prijali moje pozvanie na toto stretnutie. Je to moje prvé stretnutie s vami, takéto oficiálne, tak trošku možno budem aj v tréme. Ja sa veľmi teším, že môžem prezentovať pred vami prvý rok, ktorý som strávila v funkcii primátorky mesta Zvolen a predstaviť vám našu činnosť za ten jeden rok, ktorý sme spolu s poslancami rozhodovali do Sňavy. A zároveň by som chcela nadviazať nejakú komunikáciu s vami, aby sme do budúcna mohli naplniť vízie lepšieho života vo Zvolene, aby sa vám lepšie darilo v podnikateľských aktivitách vo Zvolene, aby sme mohli spoločne v roku 2018 povedať, že sme urobili niečo pre seba, pre Zvolenčanov, pre toto mesto. Ak dovolíte, aby som predstavila veľmi rýchlo uplynulý rok, končiaci sa rok, mesto Zvolen hospodárilo s 29,5 miliónmi eur. K dnešnému dňu samozrejme ešte výsledok hospodárenia nepoznáme, ale predpokladáme, že bude takisto prebytkové hospodárenie, pretože vyzerá, že sa má plný príjmy mesta nad rámec predpokladaných alebo plánovaných príjmov a výdavky, ktoré nám prejdú do budúceho roka, čiže bude určite hlavný hospodársky výsledok, to už dneska vieme. Keď si porovnáme predchádzajúce roky, možno aj ďalší slide, tak vidíte, že príjmy mesta sa postupne po kríze zvyšujú a pre budúci rok vláda schválila a parlament schválil zákon, ktorým sa zvyšujú aj vyššie percento na podielových daniach. To znamená, že sa asi 3% zvyšuje príjem do rozpočtu mesta z podielových daní a tým pádom si budeme môcť naplánovať aj viac investícií, ale samozrejme je potrebné, aby sme aj optimalizovali stávajúce bežné výdavky, ktoré spravuje mesto a musíme zabezpečovať dôchod. Čiže pre rok 2016 tá príjmová oblasť mesta je taká optimistická a predpokladáme naozaj, že dokážeme tie príjmy lepšie zhodnotiť. Čo sa týka väčších investícií v roku 2015, asi najvýznamnejšou investíciou bola rekonštrukcia starej radnice na námestí SMP, na ktorú sme získali finančné prostriedky z európskych fondov. O tieto prostriedky sme sa uchádzali vo februári tohto roku, možno nám povedať, že ten šikovničný tedy, ktorý sme museli splniť na rekonštrukciu radnice po 30. novembra, bol teda mimoriadne šialený, ale všetko sa podarilo splniť. Radnica je zrekonštruovaná a do budúcich rokov budeme mať rozhodnúť ďalší veľmi dôstojný stavov na pojadanie kultúrnych a spoločenských udalostí. Bude k dispozícii vám všetkým na to, aby ste nejakým spôsobom si mohli aj vo vlastných aktivitách na to, ale napríklad tieto priestory na to, že by ste tam mohli urobiť nejaké svoje podujatia. Zrekonštruovali sme dve ulice, Javnú kultúru a Partizánsku. Na Rastislavovej ulici do bola spremená plocha, takže tá sa vybudovala táto cesta úplne na novo. Opravili sa niektoré chodníky a ďalšie cesty v objeme 140 000 eur. Čo považujem za veľmi prospešné pre mesto je to, že sa dobudoval kompletný systém optickej siete dnes. Je vlastne zosieťované celé mesto, pripojené sú nám všetky školy a školky v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Máme tu medzi sebou aj riaditeľa centra informačných technológií Technickej univerzity inžiniera Weissa, ktorý je vlastne otcom a garantom celej tejto investície, ktorá sa budovala 10 rokov. Myslím si, že v tejto chvíli je to priestor na to, aby ste sa aj vy, alebo aj súkromné osoby mohli pripojiť, alebo sa pre nás jedinú vlastná aktivity a tým získali veľmi dobré spredenie, čo do informačných technológií. Preto možno bude priestor na to, aby ste sa v rámci nejaké diskusie o tomto rozprávali. Veľmi sa teším z tohto projektu.
roku 2015 sme venovali veľkú pozornosť vlastne rozvoju kultúry alebo naštartovaniu oživenia života v meste. Myslím si, že to sa nedalo nepostrehnúť. Naozaj zachovali sme dní mesta, ktoré tradične sa konajú koncu mája. Naštartovali sme letné zvolenské korza, ktoré si našli svoju obľúbu občanov a také dve veľké investície, ktoré sa spravili, bola Franzona. Vďaka poslancov, ktorí spravili peniaze na tento projekt, si myslím, že sa vytvorila. Mali dobré zázemie na to, aby sa tu mohli na námestí konať kultúrne spoločenské projekty. My sme rozbijali až v júli, takže by som povedala, taký ten plný rozvoj tých aktivít bol až koncom leta, ale pre budúci rok plánujeme niekedy už od apríla sa venovať v Franzone, aby naozaj si to ľudia užili a aby strávili svoje chvíle práve v centre mesta v takých nejakých pohode a oddychu. Je to príležitosť aj pre vás mačka nejaké súkromné aktivity na Franzone. Poslednou aktivitou, ktorú sme robili, na to sme získali aj názov vlastnej organizácie cestovného roku, je Vianočná divina, ktorá vlastne dotvorila možno taký ten náhodný čas, taký aj náhodný s tým, že tam ten vedmarená a je to uzatvorená taká nejaká lokalita, že si tam ľudia majú sebe bližšie, tak aj tá náhoda, ktorá tam má, je veľmi dobrá a máme veľmi dobrú skupu na spôru, čo ináč na tým to, akými projektami teda je Vianočná divina, ktorú ako hnal nás dopredu, ale musím povedať, že všetci sme už boli na nervy, ale na ktorý z občania to trošku ináč ocenili, takže myslím si, že to boli také úspešné projekty. V roku 2015 sme veľmi naviazali úzku spoluprácu s úradom práce, kde sme zapojili všetkých nezamestnaných, ktorí chceli alebo mohli do aktivačných prác, museli si odpracovať, používali sme teda boli použiť, teda účastnovali sa na čistení mesta. Niektorí boli preškolení na kosenie trávy a vlastne sa čistili také lokality, ktoré doteraz neboli vôbec vykašané, zavali sa na kríky, stromy a podobne. Zriadili sme pokusne z niektorých nezamestnaných občianske hriadky. Chceli sme vyskúšať, aký úspech to bude mať u verejnosti, alebo teda čo nám dokážu spraviť, pretože sa pripravuje projekt romských hriadok, do ktorého by sme sa chceli zapojiť. Boli sme sami prekvapení, že ani to tam nie v tej svojej komunite vedia, takže na meste sa nám napríklad spartujú, tá špíra podajú pomerne odsťahovať nejakých osobných občanov a vlastne park sa stal, ako som povedala, už domenou aj oddychu a relaxu. Snažili sme sa, možno viete, ale bolo to spomínané, v roku 2014 mesto získalo finančné prostriedky z európskych fondov na rekonštrukciu komunitného centra, ktoré sa nachádza v romských kasárniach na Balkáne, veľmi blízko dosť problematickej bytovky Hrad, kde vlastne začali pracovať komunitní pracovníci, všetko sú to zamestnanci cez projekty, mesto tie výdavky s ich činnosťou vnímalo a začali pracovať práve s organizovanou skupinou občanov a docelili, dokázali to, že si sami občania tejto výdavky opratali neporiadok okolo nej, robia tam pravidelné prípravy, ktoré sociálni pracovníci s nimi pracujú s deťmi, z tejto bytovky bol založený folklórny súbor Romana Jilov, ktorý už niekoľkokrát vystupovali a je celkom úspešný tento súbor aj sa účastnil niektorých súťaží v rámci Slovenska. Toto všetko od apríla vlastne beží a my sme sa snažili aj nadviazať také prepojitie pro rôzne komunity, takže sme do toho chutná centra pozvali našich dôchodcov, ktorí spravili odrie, videli tie deti a hneď tak ako nadviazali, že majú záujmy, prišli vystúpiť a snažíme sa cez tieto deti sa dostať aj pod kožu tým dospelým. Samé tie deti, keď sme organizovali brigády, tak ťahali rodičov, kde napríklad bolo potrebné pracovať. Takže trošičku sme sa niekde dohodli, je to ťažká a dlhá cesta ešte tejto oblasti. Problémom parkovania, tá statická doprava asi najväčší problém každý
celého mesta, aby sme teda začali pracovať so Sýrskou západ. Povedali sme si, že niekde musíme začať, ako sme na celom Slovensku nenašli projekt, ktorý by nejak vyhovoval, bol by osvedčený. Čiže prvým krokom bolo, že od 1. oktobra sme obmedzili parkovanie a vjazd do Sýrska západ pre nákladné vozidla. Druhým takým krokom plánujeme spraviť nejakú evidenciu kvázi vydávanie rezidentských kariet, ktoré budú bezplatné, ale za cieľ toho je, aby sme zistili, aký pretlak, v akej časti sídliska z hľadiska potreby parkovacích miest je, aby, keď budeme riešiť parkovacie zóny, aby sme to parkovali, aby sme to riešili v tých zónach, kde ten pretlak je najväčší. Žiaľ teda zo Starskej cesty na Štúrovú ulicu, kde sme pôjde zaparkovať, to už asi takto ľudí nevychováme. Trošku sme sa snažili vodičov teda parkujúcich zobudiť, tak aspoň počas dňa mestská policia dohľadala na parkovanie na Sýrskej ulici, tam do zvolených miest, aby neparkovali na chodníkoch na trave. Najskôr teda bol z toho karevojúci, ale v mesiaci, myslím si, že pán načelník, naozaj sme spokojní, aj dokonca hasiči, že majú prístupové cesty uvoľnené, takže dá sa pracovať s tým a je to len vec od myslenia ľudí. A nechceme teda nejaké pozorovať, ale chceme, aby sa ľudia sa povedli do dopravy. V tomto roku sme sa snažili aj o zlepšenie komunikácie s občanmi, obnovili sme vydávanie Slovenských novín, zaviedli sme mobilnú aplikáciu Zvolen, oživili sme Facebook a od januára tohto roku aj teda máme priame prenosy z mestského zastupiteľstva a aj sú tieto prenosy archivované na webovej stránke mesta. Tu by som ešte chcela povedať, že Slovenské noviny chcem, alebo teda robím na tom, aby boli čisto občianske. Podľa štatútu sme vyučili aj politickú reklamu, vyučili sme reklamu ako takú, ale bola by som rada, ak máte záujem, ak máte aktivity smerujúce k občanom, aby ste mali možnosť tieto aktivity prezentovať v tých novinách. Je to o tom, aby občan mesta dostal v týchto novinách čo najviac informácií o dianí v meste. Čiže sú vám k dispozícii šéf-redaktorkou Slovenských novín je Erka Ježovičová, ktorá teda nastúpila na mestský úrad ako novinárka. Takže má na starosti okrem iných vecí aj tieto Slovenské noviny. Rok 2015 sa niesol oznámenie 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny a v rámci teda tohto výročia zavítalo do nášho mesta veľmi veľa významných osobností. Trikrát tu bol prezident Slovenskej republiky, z toho jedenkrát sprevádzalo rumunského prezidenta. Mali sme tu aj predsedu rumunskej dolnej smerovne parlamentu. Mali sme tu veľvyslanca Indonézie, veľvyslankyňu Českej republiky. Prišlo množstvo delegácií aj z iných krajín, aj z vlastne rôznych spoločenských organizácií, ktoré sa tak nejak dosť vyjadrovali pozitívne na ten vojenských cintorín, no a podľa toho, aké máme odozvy, a naozaj sme sprevádzali množstvo návštevníkov, napríklad boli to Aleksandrovci a podobne, tak my som mám za to, že vojenské cintoríny sa stávajú domenou tohto mesta a bolo by dobre využiť ten prospech rozhodovacie spodného roku. To je taký poznatok za ten rok. No a na záver mesto nič nemôže, ako teda málo dokáže, ak nebude spolupracovať s podnikateľmi v meste. Táto fotografia je zo stretnutia s najväčšími zamestnávateľmi mesta, teda v meste, kde sme sa rozprávali práve o tom, čo vieme s tou podniknúť zamestnávateľov a naopak, aké má problémy, aké majú oni problémy. Paradoxne, najväčším problémom bolo získanie kvalifikované pracovné sily. Takže možno na podnec tohto rokovania sme aj riešili niektoré veci z direktorovej školy a snažili sa robiť nejakú osvetu, ale toto vrátenie sa k kvalitnému vzdelávaniu odbornému, aby sme tie deti nalomarili na škole, to ešte bude asi lepší proces.
Čiže toto je od vás, kde ja vidím osobne možnosť v rámci spolupráce najväčšieho rozvoja medzi mestami. To bolo veľmi rýchlo zhodnotenie roku 2015, ktorý sa končí. Je na vás, vy hodnotíte názor, či veľa, či málo, ale na to, že sme boli nováčikami a že sme, kým sme sa dostali do toho obrazu a všetko, tak nejak to toho bolo legislatívneho, tak naozaj sme sa snažili, aby sme stili čo najviac, ale aby občania pocitili, že sme tu a že robíme. Ja všetky aktivity, ktoré boli v roku 2015, vnímam tak, že vlastne na nich sa dostávať a vieme ich premietnúť aj tak, aby možno isto sa zapojili týchto aktivít a mali ste z toho ten svoj pôsob, ktorý potrebujeme ako spred občanom. Takže toľko aspoň na úvod.